Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto kuchynskú zásteru. Ponúkame ju vo viacerých farebných variantách. Na prezentáciu sme si vyberali túto farebnú variantu v čiernej farbe, ktorá nám pekne kontrastuje s týmto bielým stolom. To vyhotovenie je v takomto modernom dizajne, kedy ten materiál, z ktorého je vyrobená, je nepriepustný, vode odolný. To znamená, že keď sa nám niečo na to vyleje alebo nám vystrekne, pekne si to handričkou alebo húbkou zotrieme a môžeme ďalej používať túto zásteru. Samozrejmosťou je možnosť prania v automatickej pračke. To upevnenie je veľmi jednoduché, kedy si ju okolo pasa upevníme pomocou týchto šnúrok a okolo krku pomocou tohto tejto regulovateľnej pracky, ktorá nám umožňuje pevne a bezpečne si upevniť túto zásteru. Máme tu aj odkladacie priestory na drobnosti, ktoré potrebujeme pri vážení, pri varení, ktoré sú dostatočne hlboké na to, aby sme tam mohli odložiť či už nejaké nárade alebo nejakú ingredienciu, alebo proste to, čo potrebujeme. Z druhej strany je to takýto výrobok.